Sobotnejší duel kadetov Verdiova a Rimavskej Soboty priniesol zaujímavé momenty pred oboma bránkami. O vyrovnanosti sobotnejších aktérov hovorili predzápasové štatistiky a počiarkli to aj strelecké pokusy v zápase 32-31. Pozeral som si výsledky predtým Rimavskej Soboty a čakal som vyrovnaný duel. Zápas bol vyrovnaný, neviem či vyhral lepšie, ale šťastnejšie určite. Po prvej siréne bol stav 2-3 pre hostí. Centrovi Tomčovi s Kotvánom stačilo 20 sekúnd strednej časti a bolo vyrovnané. Domáci za necelých 120 sekúnd otočili nepriaznivý vývoj stretnutia a zásluhou Pavlička sa prvýkrát ujali vedenia. V 26. minúte presne mieril Žiak a bardiovský náskok bol minulosťou. Do druhej sirény domáci opäť odskočili Rimavskej Sobote na rozdiel jedného gólu a pred treťou časťou boli v miernej výhode. Prelievalo sa to z jednej strany na druhú. Začiatok mal lepšie, super. Potom sme to otočili my a sme trošku udávali tempo. Bardiovčania o svoju výhodu prišli v 43. minúte po gole Papalu. O všetkom rozhodol domáci krídelník Demský, ktorý najprv za vyrovnaného stavu zvýšil na 6-5 a následne vo vlastnom oslabení pridal druhý presný zásah. Hostie ešte v záverečnej minúte znížili, no na zvrátenie prehry už bolo neskoro. Bardiov doma zvíťazil nad Rimavskou Sobotou 7-6. Čo v tomto zápase rozhodlo, že ste vyhrali nakoniec o ten jeden gól? Tak asi väčšie chcenie a väčšia bojovnosť, väčšie nasadenie a väčší ten hlad po úspechu. Hokej a o šťastí, samozrejme, mali sme príležitosti tak ako super. Možnosť bola využiť šance, ktoré sme mali, ale sme ich nevyužili. V nedeľu mali Bardiovčania vycestovať do Žiaru nad Hronom, no pre pozitivitu v bardiovskom tíme bol nedeľnejší duel odložený. COVID pozmenil program aj juniorom, ktorí víkendové duely dohrajú v stredu.